Všetci musíte uznať, že Japonci sú nejaké tie 2 kroky pred nami. Majú veľmi vyspelé školstvo, vyspelé technológie a sú úplne na inej úrovni ako my. Taktiež využívajú množstvo psychologických trikov, vďaka ktorým sú ešte vyššie ako my a dokážu tak lepšie komunikovať a zapôsobiť na ľudí. A my si presne tieto triky dneska povieme. Ako prvý je 2 sekundy pauza pred odpoveďou. Predtým, ako odpovedajú na otázku toho druhého, tak 2 sekundy sú ticho a premyslia si odpoveď a nevyhrknú prvú blbosť. Pôsobí to takisto veľmi sebavedome a reguluje to tie impulzívne odpovede a nejaké blbosti, ktoré by sme v realite nepovedali. V psychológii sa to spája s lepšou aktiváciou prefrontálnej kôry, časti mozgu zodpovedný za racionálne rozhodovanie. A ako zaujímavosť, FBI používa presne túto metódu. Bežne využívajú chvíľky ticha, aby sa dozvedeli viacej veci od toho, koho vypočúvajú. A tiež štúdie ukazujú, že ľudia vnímajú tých jedincov, ktorí odpovedajú pomalšie alebo rozprávajú pomalšie za sebavedomejších a viac takých alfa samcov, samice, to už je divné. Po druhé, oni sledujú krátke vzorce správania. Jednorazové správanie to vlastne nič extra neznamená, ale tie také opakujúce sa vzorce správania už niečo znamenať môžu a je dobre si ich všímať. Je to vlastne najlepší ukazovateľ charakteru človeka. Zaujímavosť, človek, ktorý za každý mešká, tak je najpravdepodobnejšie, že nevníma čas ostatných za tak dôležitý ako čas jeho. A to sa nerada priznávam, že ja som presne ten človek, čo všade mešká. Po tretie, ak sa dostanú do nejakej napätej situácie, tak znižujú tón hlasu a idú tichšie. Pretože ak na druhého človeka zvyšujeme hlas, on to vníma ako hrozbu a môže potom tiež vybuchovať a hovoriť nemoc otvorene, ale skôr impulzívne. Zaujímavosťou je, že hasiči a rôzni vojenskí velitelia presne toto využívajú a radšej hovoria tichším a vyrovnanejším hlasom, ako by mali zjapať, hlavne keď chcú tú obeť alebo niekoho vypočuť, aby mu povedal reálnu pravdu a nie išiel do protiútoku. Ako štvrté, Japonci chodievajú z vystretí, majú správne držanie tela a to už evokuje to sebavedomie a dôveru. Tiež to veľmi napomáha prvému dojmu. Ak prídeme do miestnosti a sme z vystretí, tak ľudia v tej miestnosti vás budú brať vážnejšie. Zaujímavosťou je, že mozog si vytvára ten prvý dojem na nejakú osobu už v tej veľmi krátučkej chvíli a preto je dôležité si ho zachovať a nejako ho urobiť dobrý. 5. trik, šetrite si slova. Občas nie je úplne na škodu aj niečo vysvetliť, ale väčšinou treba iba to také krátke. Ľudia považujú za atraktívnejšie, ak im odpoviete nejako rýchlo, stručne a nebudete hovoriť 300 príbehov k tomu. Čo je aj ponaučenie pre mňa, pretože ja to robím. A snažím sa na tom zapracovať, ale nie vždy mi to ide. Ak tí rozprávači rozprávajú príliš dlho, tak poslucháčov to začne nudiť a už prestanú ich počase vnímať a už teda tie informácie nebudú také relevantné a nezapamätajú si ich. Zaujímavosť je to tiež v supermarketingu. Nie obrovské dlhočísne slogany, ale najradšej iba nejakých zopár slov, ktoré si ľudia zapamätajú a dostanú sa do podvedomia. Po 6. Japonci vždycky pozerajú, ako ten druhý reaguje na ticho. V prvom bode som spomenula, že je super urobiť si 2-sekundové ticho, ale teraz ideme pozorovať, ako ten druhý človek využije. Že či bude rýchlo, impulzívne odpovedať a snažiť sa čokoľvek povedať, čo je najpravdepodobnejšie, alebo bude z toho iba veľmi nervózny, alebo to ticho využije iba tak, že bude tiež ticho. A zaujímavosť, introverti zvyknú tolerovať ticho viac ako extroverti. Avšak nie každá nervozita znamená automatické neistotu. Kultúra a povaha zohrávajú veľkú rolu. 7. Mikrovýrazy. Sú to veľmi kratulinké mimické reakcie alebo nejaké malinké podnety. Kratučké sa zatvárenie napríklad človeka na nejaký zlomok sekundy a to už dokáže prezradiť extrémne veľa. Výskum psychologa Paula Ekmana ukázal, že určité základné emócie sú univerzálne naprieč kultúrami. Napríklad, ak krátko zdvihneme obočie, tak sme prekvapení. Ak máme napätie v okolí úst, tak sme nahnevaní a mikroúsmev na jednu stranu znamená pohŕdanie. Však zaujímavosťou je, že rôzni vyšetrovatelia alebo nejakí ľudia, ktorí sa snažia zistiť o vás nejaké veci, tak tieto mikrovýrazy veľmi ľahko všimnú a snažia sa ich čo najviac pochopiť, všímať si a tým viac toho človeka prečítať. Japonci sa nerozhodujú v shode, ale radšej si to rozhodnutie fakt premyslia.
Keď je človek pod tlakom alebo pod stresom, tak zvykne vyhrknúť nejakú blbosť alebo si to rozhodnutie veľmi nepremyslí a vyhrkne niečo, čo v realite nemusel ani povedať. A mohol to takisto urobiť neuvážene a potom to ľutovať. Behaviorálna ekonómia ukazuje, že unavení alebo vystresovaní ľudia robia horšie finančné a emocionálne rozhodnutia. Zaujímavosťou je, že sudcovia na súdoch po nejakej prestávke alebo po jedle dávajú také miernejšie rozhodnutia, ako by ich dali, keby boli nenajedení. 9 trik je, že jednoduchá rutina nám šetrí mentálnu energiu. Pretože každé naše rozhodovanie má nejakú tú kapacitu a musí ten mozog pracovať. Avšak keď máme rutinu a celý ten deň predvídateľný, alebo aspoň časť nepredvídateľnú, tak ten mozog si viacej oddychne a budete sa cítiť viacej namotivovaný a energeticky nabitejší. Ak máme rozhádzaný deň, tak mentálna únava príde extrémne rýchlo. Avšak ak máme rutinu, tak budeme viacej nabití energiou. Napríklad aj Steve Jobs a Mark Zuckerberg nosili podobné oblečenie denne práve kvôli zníženiu decision fatigue. A to je pretože náš mozog miluje predvídateľnosť a šetrí ho to. Napríklad, ak budeme mať stále podobnú rannú rutinu a budeme tam mať rovnaké návyky, tak budeme menej vyčerpaní a ten deň bude produktívnejší. A na to nadväzuje 10. trik, ktorý Japonci využívajú, a to, že si chránia rána. Nebudú si ráno ničiť nejakou zlou energiou alebo scrollovaním na sociálnej sieti, pretože im to dokazí celý deň. Ak prvé čo ráno schytíme do ruky mobil a budeme hodinu scrollovať, tak si úplne usmažíme dopaminové receptory a budeme potom menej produktívni, menej sa nám bude chcieť a z toho dňa nebudeme mať takú radosť. Najlepšie je urobiť si pokojné ráno a trošičku si pustiť aj toho svetla dnu, ak práve nie je zima, a urobiť si krásne, pokojné ráno a potom by mal byť aj ten deň trošku lepší. Z čoho ja sa stále učím a snažím sa to tiež využívať, avšak keď občas nestíham, tak to nejde, ale takéto rána, keď môžem byť doma, tak vtedy to využívam. Avšak dôležité je, že to nemusí byť všetko dokonalé. Nemôžeme byť dokonalí, pretože dokonalosť je subjektívna a neexistuje. Avšak je super stále sa zlepšovať a stavať na sebe, učiť sa nové veci a byť stále o 1% lepší. Ktorý trik vás najviac prekvapil, píšte dole do komentárov. A ak máte ešte nejaké zaujímavosti o Japonsku, tiež mi to môžete napísať, pretože ma to veľmi zaujíma. A my sa uvidíme pri ďalších videách, majte sa pekne a ahojte.